teraz poprosím schváliť tento pozdravujúci návrh. Teraz schváliť, predniesť návrh na uznesenie, ktorý budem schváliť tento pozdravujúci návrh. Predkladám návrh na uznesenie presunu finančných prostriedkov z podprogramu Patronská služba z položky 610 mzdy, platy a ostatné osobné vyrovnania v sume 24 336 eur a z položky 620 poistné príspevky do poisťovní v sume 8505 eur do podprogramu Grantová podpora na položku 640 bežné transfery v celkovej sume 32 841 eur ako príspevok pre arcidiecézu charitu Košice pre zabezpečenie opatrovateľskej služby na obdobie prvého kvartálu roku 2016 s tým, že vlastne od prvého štvrtého projekt mal fungovať a mal byť opatrovateľská služba realizovaná posledným. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím, hlasujte pre za. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti? Nikto, zdržal sa nikto. Tento pozmeňujúci návrh bol jednomyslne schválený. Ďalší bol pán poslanec Šimko. Prosím mikrofón. Ďakujem za slovo. Vidím tu v časti bežné výdavky cestná doprava, oprava miestnych komunikácií 20 000 eur. Chcem sa spýtať, či vlastne tých 20 000 eur je dostatočných, alebo myslí sa v rámci tejto sumy aj na požiadavky, ktoré, čo sa týka opravy miestnych komunikácií, chodníkov a tak ďalej. Predkladáme aj my poslanci často, ja na ilustráciu poviem tú moju, možno moju požiadavku, to je Karla ulica Gagarinová, ale už mám kolegov ďalších, ktorí teda pravidelne predkladajú. Je tých 20 000 dosť, aby sa zahrnuli aspoň časť z niektorých návrhov poslancov na opravy? Ďakujem. Poslanec, máme 37 km miestnych komunikácií. Stačí si pozrieť, koľko stojí meter štvorcový v vrchnej úpravy asfaltu. A nikdy nebude dostatok financí na údržbu, na opravu miestnych komunikácií. Je to tak, je to východiskový rozpočet, nechcem hovoriť, že nástrel. Takže pristúpili sme k tomu suma 20 tisíc. Uvidíme, čo nám prinesie aj, a čo prinieslo dnešné rokovanie s zástupcami východoslovenských vodární, východoslovenskej vodárskej spoločnosti, predkladko sa nakladujúce do výstavby a pred ním riaditeľom mestského podniku služba, takže nie je to dostatok, ale urobili sme maximum, koľko sa bolo možné dať a budeme zvažovať a vyhodnocovať to. Sú tam aj, myslím, že ďalšie parkoviska a chodníky, neviem, aká sú, myslím, že 12 000, takže keby sme išli do detailov, tak len samotná ulica Nový riadok, o ktorej dnes prebiehali, aj o ktorej dnes prebiehali intenzívne rokovania a včera, má cez 2000 metrov štvorcových, len pri cene asfaltu 14-15 eur. Aká je tam suma, len keď ideme do frezovania, keď ideme do ďalších prípravných prác, takže treba z toho vychádzať. Máme tam nejakú železnú rezervu, alebo tak rezervu, to je ten balík, ktorý je určený na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Bez toho, aby sme určili konkrétne, že to je na tú alebo tú ulicu. Sadneme, budeme analyzovať ujary a budeme vlastne zvažovať všetky možnosti mesta. Pán vedúci, chcem doplniť? Ja poviem, že tento objem finančných prostriedkov je minimálny, že tie objem finančných prostriedkov podľa plnenia príjmov pôjdu v svojom hore, že štát z toho by nemalo znižovať, čo je tu teraz narodnuté pri úprave rozpočtu. Podľa požiadavé a podľa pôdry, ktoré je čistá. Stačí pán poslanec? Ďakujem. Ďalší bol pán poslanec Fatler. Primátor, chcel by som sa spýtať, či ešte šanca predpoklad na budúci rok 2016, aby boli vyčlené nejaké peniaze na šport, jednotlivé organizácie.
do rozpočtu zabudované. Pán vedúci, nech sa páči. Budem reagovať. V tomto návrhu rozpočtu, čo sa týka grantovej podpory, či už športu alebo kultúrnych podujatí a prednedeckej organizácie, tak je národná dotácia len na prvý, a dá sa to viac menej na prvý kvartál roku 2016. Predpokladá sa, že tento rozpočet prejde úpravou a prehodnotí sa aj grantová podpora. My sme čakali, lebo komisia pre kultúru a šport mala spracovať nejaký harmonogram na základe, čo by sa pridelovali tieto finančné prostriedky, tak sa uvidí a pravdepodobne. Dostali ste aj seznam žiadosti o dotácie v elektronickej podobe, neviem, kto ma písomne chrnelo, ale môžem to doručiť. Takže myslím, že sa bude rokovať na komisii, že koľko komu sa asi predstaví aký objem finančných prostriedkov. Toto je tu dané ako len, aby mal primátor možnosť v rámci svojej kompetencii dať nejaké dotácie v prípade potreby. Toľko k tomu. Doplním ešte, čo sa týka podpory športu. Existuje priama podpora športu a nepriama podpora športu. Priama podpora športu je cez priamu dotáciu, cez zastupiteľstvo. 160 eur je primátor, 330 eur je mestská rada. Podporné dotácie, všetko navyše, už je cez zastupiteľstvo, cez upravu rozpočtu nepriama. Je aj to, že volejbalistky trénujú a hrajú zápasy bez toho, aby museli plakať. Pritom jedna sa o súdrovný nemecký klub pre kacové grúd, čiže neplatia za mestskú športovú halu, neplatia ani za telozvyšinu na trojke. Spolidenisti trénujú mestsky, spolidenisti trénujú a hrajú bez toho, aby platili za jednotlivé telozvyšine, box. Majú súťaže u nás, kde v Gieraltovci a Dortovci, bez toho, aby vlastne museli platiť za prenajom a za energie, takže toto je nepriama. Chýba mi stále grantová schéma, o ktorej stále hovoríme. Komisia pre školstvo, šport, kultúru, vzdelávanie a mládež, starý názov používam, má rozpracovanú túto analýzu, má rozanalýzovať všetky športy a teraz by vlastne mala nastredovať grantová podpora schéma. Toto som všetko prednášal alebo odprezentoval na verejnom odpočte, ale môžem vlastne aj teraz to zopakovať, že aj štát sa s týmto bojí, nie sú jasné pravidlá, ale približili sme sa od 1. januára po financiálnom športe, aby bolo zadefinované, čo je prioritou pre mesto. A ja môžem len teraz povedať, že v roku 2015 sme podporili volejbal, box, stolný tenis, motocross, cyklistické preteky, klub bežcov, možno som nechal zhodnú, takže snažíme sa aj priamo a nepriamo podporovať a určite budeme hľadať aj možnosti a rezervy, samozrejme aj tvoj futbalový klub, priamo cez dotáciu, nepriamo cez mestský podnik služba. Vieme, že rozprávame starostlivosť ochotník a podporili sme športový klub Bokša. Určitou čiastkou, ktorá je vlastne verejná, aj zverejná, takže budeme dať možnosti a riešenia, ale treba dať jasné tomu pravidlo, aby to nebolo len tak, že vlastne nevieme, podľa čoho sme vlastne pridelili tomu, ktorému športu, finančné prostredky do dotácie. Stačí, pán poslanec? Ďalší bol pán poslanec Koncov. Ďakujem, pán primátor. Moja otázka sa týka tiež grantovej podpory športu. Ako je Kronštát, ty si musím povedať, že rozpočet na budúci rok je veľmi spravedlivý na veľmi dobrej úrovni, ale napriek tomu, že chýba mi tam tá grantová podpora športu v vláde, že bohužiaľ nemôžem zahlasovať za ten rozpočet, zdržím sa. Ďakujem pekne. Ďalším v poradí bol pán poslanec Tudoš. Ďakujem.
Ja ďakujem pán primátor za slovo. Tiež som mal tú prvú otázku, ale prejdem asi len k rozpočtu tej tabulke. Tá prvá časť rozpočet mesta Stropka na rok 2016-2018 v bode 61, tam sú administratívne práce pre materské školy Hrybku, Slovenskej základnej materskej školy a to. Tam je navýšenie rozpočtu rastov príjmu. Chcel by som vedieť, z čoho to je a ako to je. Poprosím ešte raz, a posledne ešte raz. Rozpočet dnes, tá prvá tabulka, to je na to, čo je. A bod 61, tam sú príjmy za administratívne práce. Aha, ja viem. Tam je oraz toľko navýšenie tých príjmov, tak chcel by som rozumieť v tom. A potom mám tam bode program 9, bod 63. Tam je stále vedená grekokatolická cirkev v Okšane. Ona mala raz dostať dotáciu, bolo jej prislúbené, že bude ako vyrovnaná tá dotácia pre grekokatolickú cirkev v Okšane. Chcem sa opýtať, že keď je stále ako evidovaná, že či sa počíta aj s tou dotáciou pre grekokatolickú cirkev v Okšane. V ďalšom bude program 10, pod program 3, to práve toto, čo už bolo spomínané, tam sú dotácie pre jednotlivé športy, tam je vypichnutá dotácia pre klub BESO. Ja som čakal skoro, že predseda pre kultúru a šport predniesie nejaké stanovisko k tomu rozdeľovaniu, lebo pre ostatné športy tam je iba 1000 eur a pre klub BESO je tam 1500 eur, ak sa môžem. Tak prečo je tak vypichnutá výplata jedna položka? Toto by som chcel vedieť. A prakticky mi to už bolo zodpovedané pri otázke pána Fabru, takže tiež som čakal na toto vyjadrenie tej komisii, ale bohužiaľ. Dúfajme, že jak bolo spomínané, že v ďalšom období už sa bude prerozdeľovať podľa jednotlivých kolektívov a združení tie financie, takže za to úplne ďakujem. My môžem takto odpovedať, prvá mesta bola, prečo sú tak vysoko naplánované a rozpočtované príjmy za administratívne práce pre materskú školku Andreja Hlinku, Matice Slovenskej základnú materskú školu, prvú základnú, druhú a tretiu základnú školu. Doteraz sme tieto administratívne práce poskytovali v rámci mesta len pre materskú školku Andreja Hlinku, Matice Slovenskej, základnú materskú školu a čiastočne pre prvú základnú školu v oblasti učiteľníctva. Považuje sa, že v roku 2016 by sa mali tie administratívne práce poskytovať aj pre prvú základnú školu, aj čo sa týka personalistiky a druhú a tretiu základnú školu v celosti učiteľníctva personalistika. Preto je tam zvýšený objem v rámci príjmovej časti, vo výdavkovej časti sa to potvrdilo o zvýšení mzdového fondu na aparáte mesta, pretože títo ľudia tam budú zaradení, keď prejdú od mesta. Čiže toľko. Prešiel by som na ďalší bod, cerkov, bodša, dotácia. Pre rok 2016 nemám vedomosť, že by sme održali nejakú žiadosť o dotáciu, štruktúru žiadosti. Preruším te moment, aké môže, prebač. Konzultoval si to so štatutárom farnosti Lukša? Môžem, to ja som nekonzultoval, ja som sa pýtal, lebo ešte za predchádzajúceho vedenia nám bolo ako prisľúbenie, ako v tom, že bude to vyrovnané. Ja len sa za to pýtam, lebo tam je stále vedená ako katolická cerkva. Kde si to s tým aj počítate? Pán poslanec. Ešte dokončím, ale ja si aj keď môžem. Rozpočtu tohto ročného je, keď ste si všimli,
že prispiavame sumou 5000 eur, ktoré naši bratové turistov pri rekonštrukcii chránu svetého Cyrila a Metoda. Správcom farnosti Bokši je rektor kláštora a redemptoristov otec Jozef Vojtila. Je toto všetko konzultované. Prosím vás, keď vystupujete za nejaké zariadenie, konkrétne aj teraz za farnosť, skúste si to overiť, aby ste mali mandát, lebo takto vyzerá pre verejnosť, čo veľmi zaujímalo, že máme starosť o farnosť, ale je to odkonzultované vlastne so správcom farnosti a ja si myslím, že možnosti mesta, čo sa týka financí, sú také, že teraz prešla úprava rozpočtu na rok 2015, takže podporujeme sumou 5000 eur rekonštrukciu chrámu. Že je tam položka, koľko je takých položiek v rozpočte? Je to jednoducho vecou softwaru a nech sa páči. Ja by som zareagoval na to asi takýmto spôsobom. My sme tu hovorili o tom, že grantová podpora či na kultúrne aktivity pre cirkevné spoločnosti alebo pre šport bude riešená v prvom kvartáli roku 2016 na základoch. Mala by to riešiť komisia pre šport a kultúru. Ale chcem sa dotknúť, že prečo že tam nie je dotácia. No nie, lebo táto spoločnosť alebo organizácia nepodala si ani žiadosť. Dovolil som ti aj zoznam žiadateľov o dotáciu z rozpočtu mesta a oni si žiadosť nepodali. Čiže nie sú riešení v tomto návrhu, ale nie je tu riešená žiadna cirkev, čiže hovorím, že toto má byť predmetom ďalších rokovaní. Toľko tejto otázke a prešiel by som na otázku program je šport, klub bežcov. Neviem, ale my v návrhu rozpočtu na rok 2016 klub bežcov nenavrhujeme, keď si zoberieme tabuľkovú časť rozpočtu šport. Tam je to, myslím, pomýlené s rozpočtom roku 2015, kedy je tam zmena a oni tam dostali dotáciu, myslím, 1200 eur na zriadenie toho ihriska z tribúnového. Čiže neviem, či to je spolufinancovanie mesta. Asi je to všetko. Čiže tamto ešte raz na pravom mieru, keď vystúpite s nejakým návrhom a vyjadrením, pre tento rok klub bežcov dostáva dotáciu vo všeobecnosti jedine na organizovanie stropkovských 20-ky. Minulý rok sme dali spoločne z verejných financí 1200 eur na zrealizovanie Orgautového hriska klub bežcov a to predstaviteľ tretieho sektora sa zapojil do akcie vo úspešnom projekte spoločnosti Orange a spolufinancovanie spolúčasť mesta bola vyššie 1200 eur. Asi to bolo. Všetko? Poslanec Ľudoš bol posledným v rozprave do bodu číslo 12, takže poprosím pána poslanca Kubača, aby predniesol návrh na uznesenie číslo 101. Predkladá návrh na uznesenie číslo 101 k bodu číslo 12. Mestské zastupiteľstvo Stropkova v zmysle paragrafu 11.4 písmeno B zákona číslo 369/1995 o bezcenných znení skočí zmien a v súlade s paragrafom 14 zákona 580/2004 zmieny zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v súlade s paragrafom 18F odsek 1 písmeno D zákona číslo 369/1995 po A berí na vedomie stanovisko hlavnej kontroly mesta Stropkov na rok rozpočtu mesta Stropkov na roky 2016 až 2018, rozpočet mesta Stropkov na roky 2017-2018, po B schváľuje rozpočet mesta Stropkov na roky 2016 pod pozmeňujúcim návrhom poslanca Kubača. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím aj pani poslankyne, pani poslanci, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, nie je nikto proti, nikto zdržal sa.
4 a 13. Konštatujem, že uznesenie číslo 101 bolo schválené kvalifikovanou potrebnou väčšinou hlasov. Sme pri bode 12, ale ideme na to 13, ale predtým si myslím, že každému prospie prestávka 10 minút, takže na 15 by bola 5, 15, sa vidíme na rovnaký mesta. Prestávka na tom strvá 20 minút, ale prospela, pretože už sú stropové a pred budovou nášho kaštieľa zastupcovia investora Connector Technologies je dlho, takže ja predtým ako dám jej priestor, ja by som teraz, keď zaujímavé miesto v našej rokovacej miestnosti, prednesol bod číslo 5 nášho programu a potom vyhlásim rozprávu k tomuto bodu a v rámci rozprávy dám priestor vám, ale predovšetkým zastupcovi nemeckého investora. Takže pán Prvnitá skúsi im ísť v ústrety. Aby sme využili čas, budem voľne rozprávať bez toho, aby som vládal materiál. Trošku opíšem situáciu na toto menutie. Od začiatku nášho volebného obdobia sme vstúpili. Snažili sme sa v rámci našich volebných priorít riešiť aj priemyselný park, medzi priemyselný park, popri tom, že máme súdne spory, tak sme chceli aj využiť všetky dostupné možnosti, aby tento priemyselný park nebol prázdny. Podarilo sa nám ho v súčinnosti s príslušným exekutorským úradom a za vlastne aktívneho podielu našeho mestského podniku služba vypratať tú halu na bývalú kotolnu. Ja navrhujem, aby sme urobili poslanecký prieskum, keď sa to rozbehne, dohodneme termín so zastupcami tejto spoločnosti, pôjdeme sa pozrieť, čo sa tam udialo, sú vlastne je dokumentácia, ako tá hala vyzerala, ako vyzerá teraz, všetky stavebné úpravy boli, alebo úpravy, ktoré súvisia s prispôsobením predanej roby boli zrealizované zásluhou ministerstva hospodárstva. Takže nič nám neostáva, verím len to, že veríme, že sa to ujme, že rozbehnú výrobu tak, aby to bolo prínosom pre naše mesto. Treba podotknúť, že nebol daný žiadny stimul, nebol požadovaný žiadny stimul, žiadna výhoda, žiadna úľava. Idú na štandardný pomienok, aby ktokoľvek iný chcel, aj miestny investor, miestny podnikateľský subjekt, vstúpiť do nášho parku, tak aby sme postupovali. Takže
Chcem privítať zastupcov nášho investora, bude hovoriť po slovensky, verím, že pani Potomová to preloží nášmu hostiteľovi z Nemecka, aby som sa do angličtiny, aby som sa netrápil a nemal jazyk. Takže prechádzame k bodu číslo 5 a to je návrh na schválenie verejného priestoru v hnedopriemyselnom parku pre Hypet Connector Technology SRO Strokov. Mesto Strokov je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti areály bývalej STS a to v hnedopriemyselnom parku, a to budovy s názvom HA1, budovy s názvom COV HA3 a pozemku 645/1. Firma Hypet Connector Technology uzatvorila nájomnú zmluvu 6.8. na predajom v hnedopriemyselnom parku na spomínanej nehnuteľnosti na dobu 5 rokov od 1.9. do 31.8.2020. Táto zmluva bola uzatvorená v súlade s cenníkom, ako som spomínal, za štandardných podmienok. Prišla žiadosť o tom, čo prebehli stavebné úpravy, aby mesto Strokov ako vlastník, aby ste predĺžili dobu nájmu o ďalších 5 rokov. Prvýkrát to bolo schváľované, že sa jedná o dlhodobého partnera na 9. rozhodnutí mestského zastupiteľstva 28.10. nad polovičnou väčšinou, že ide o prípad dlhodobého partnera. A teraz v súlade s rokovacím poriadkom a splatnou legislatívou je predkladaný tento materiál po druhýkrát. Poznamenú sa tak, aby sme predĺžili dobu nájmu na ďalších 5 rokov, teda doba nájmu na 10 rokov. Ja som veľmi rád, že medzi nami je prítomný aj pán Koper. Dobre si pamätám, ktorého srdečne vítam. Verím, že vlastne dáme priestor a bude všeobecný konsenzus, aby vystúpil k tomuto vodoprogramu. Týmto považujem za vodoprogramu prednesený a vyhlasujem rozpravu bodu číslo 5. Na úvod ja by som dal priestor zastupcovi investora z Nemecka, aby nám predstavil svoje plány, svoje vízie, možno, že aj proces, ako prebiehali rokovania počas tohto roka, uzatvoriť zmluvu a pripraviť priestory na výrobu, nie je jednoduchá vec, jednoduchá záležitosť, takže v súčinnosti sú to dvaja spoločníci, dvaja podnikatelia spoločnosti, pani Potomová a pán Koper, nech sa páči, máte slovo. Je všeobecný súhlas, aby to tak sa stalo. Pani Potomová, môžeme poprosiť, poďte tu dopredu obidvaja a skúste nám zodpovedať alebo predstaviť svoje plány a po prípade zodpovedať na otázky pánu poslancom. Naše firmy to pred nami, ale ste videli, o čom to je. So we
stehen wir oder wie stand it? The company here was a little bit the lucky situation because we know each other from former times from other businesses, and we started the discussion that we could even start up here a business together. We, when I talk about we are a company doing a lot of automation equipment. We are a company with close to 2 billion euro turnover and 15,000 employees. Wait. В последний стал с этого даже некое часто нагодово, по сути, как уже познала, как точно до того, что все вместе с неких иных митингов, так что мы за потом разбрали, что может быть могла быть некая сполучный бизнес. Так. А в подстате сполучный, но я знаю, их сполучность, которая на 2 billion euro. So
any kind of more questions, I could explain even more. We are welcome to answer anything. Ak sa páči, je priestor na otázky, na diskusiu. Ak sa páči, vás sa niekto do diskusie s otázkou, pán poslanec Sikora. Dobre, tentokrát nebudem uzatvárať, a nechám ešte priestor na to, aby ste si rozmysleli prípadné otázky a nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, pán primátor. Takú otázku praktickú, že aké dohľadné dobe môžete spustiť výrobu do Stromkov? We start already production, so we are, yeah. With the starting phase, we are at the moment 6 people. The idea is also to set up here an own ERP system inside the company, which will also bring us in the situation that we have easier business together. That is at the moment a little bit the limiting factor. Takže my v podstate akože budeme mať nejaký spoločný ITS systém, kde budú sa všetky tie dáta v podstate budú spoločné a to teraz sa snažíme nejakým spôsobom nainštalovať, aby to bolo funkčné a toto nás trochu brzdí. To je to. The plan is that we will have this ERP system established the 1st of April. A všetko to by malo byť v podstate spustené toho 1. apríla v začiatku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky, ja môžem len na... Dobre, nech sa páči, pán poslanec Lehocký. Keď som sa chcel spýtať, vo výrobe bude len montážna časť, alebo bude aj výrobná časť tých konektorov? Skúsme potom do budúcnosť mikrofónu, aby to počuli aj tí, ktorí nás budú. Zatiaľ montáž. Pán poslanec Pavlok. Ďakujem. Mám by som otázku, akým počtom zamestnancov počítate? Maximálnym, minimálnym, alebo nejaká postupnosť bude? Viacmenná prevádzka bude tam? Ďalšia otázka. A druhá, ďakujeme za všetky, za tú investíciu. Ďakujem, už rozumiete. Možno, že by nás sa zaujímalo to, aby keď je to zverejniteľné, či máte prehľad v tejto chvíli,
výška investície vašej už doteraz. Lebo tá investícia spočívala v príprave, úprave priestorov tejto haly. Aj to vlastne bude preukazovať záujem o vstup do priestoru, pretože firma, spoločnosť investuje do priestorov, ktoré sú v našom vlastníctve. Ako som povedal, sú vlastne ministerstvo, našim vlastníctvom. Takže možno skúste, pani Žoková, ozrejmiť to, čo sa dá. Že na úvod nášho spoločného projektu, možno to tak nazvať, treba ešte dodať to, že pozícia mesta bola tá, aby sme vytvorili najideálnejšie podmienky, to som povedal, pre vstup. Takže bolo to medializované viackrát, aj teraz opakujem, že vyhýbame sa akýmkoľvek neuvaženým vyhláseniem o počte, o výške investície. Nechceme si ani prihrievať politický pohyb. Jednoducho tešíme sa z toho, že sa nám podarilo nadviazať spoluprácu prostredníctvom pani Hany Potomovej s touto firmou a ja osobne za seba, za vás, pani poslankyňa, pani poslanci a predovšetkým za občanov tohto regiónu budeme fandiť tomuto projektu spoločnému a držať palce. Ďakujem pekne.